Eso chayale. Ko? Palikeras. Ahojte, dnes sme Ahoj. v Zamutove. Dnes nás hostí Zuzka a jej sestra a susedka? Susedka a Suseda. kamarátka. Budeme spolu dnes variť. Nechajte sa prekvapiť, o chvíľu vám povieme. Ale dovolte, aby sme si dnes pripili všetko dobré, veľa šťastia, zdravia a lásky, Božieho požehnania. A nech sa nám vydarí varenie. Prosím, Stipen. Ďakujeme. Na zdravie. Na zdravie. Ešte sa predstavte, dievčatá, že povedzte, ako sa voláte, aby teda vedeli ľudia, ktorí nás pozerajú, ako sa voláte. Tak to je Zuzka. Áno. Marcela. Marcela. Romana. Romana. A vy ste sestry. Áno. Ja so Zuzou sme sestry. Tá pije, no. Tak, na zdravíčko. Na zdravie. Dobre? Nie? Dobre? Chutí vám to? Dobre, Aperol. To je Aperol Spritz, ešte si to nepili? Nie. Tak je to výborné. V zime sa to pije. V zime aj v lete. Furt sa to pije. Ale v lete sa to pije, tak možno keď ste na nejakých terasách, tak tam to mladí ľudia pijú. Super, super, super. Tak nás ideme do kuchyne? Ideme variť? Však asi si to zoberieme so sebou? Môžeme si to zobrať so sebou. Tak poďme. Suske. Aha. Ešte sme vám doniesli niečo, dievčatá. Tak. Udáva alergia. Zuzka. Ďakujem. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Nemali ste sviatok? Ďakujem. Čau. Ahoj. Ďakujem. Páči sa. Ďakujem. No a môžeme ísť na to. Áno. Tak. Dnes budeme variť taký parádny chlieb. Typický rómsky chlieb. Asi ľudia z rómskej komunity vedia, aký chlieb to bude. Jeho názov je Marikli. A tí, ktorí neviete, tak sa naučíte teraz tento chlieb robiť. Voľa, kedy to naši predkovia robievali doslova vonku na nejakom plechu. Ale dodnes takýto plech stále robia napríklad Arabi. Je to arabský. Aj Arabi v podstate takýto chlieb robia, ale aj v Indii takýto chlieb robia. Čiže a my vás naučíme dnes robiť takýto chlieb, ktorý robievali naši predkovia, ale robia ho dodnes naše krásne gazdine. Takže my sa rozdelíme, ja budem robiť meso a vy budete robiť marikli a k tomu si dáme možno nejakú čalamádu a bude to super jedlo, dobre, že? No, tak čo budeme potrebovať k tomu, aby sme urobili marikli? Na mariklu, tak potrebujeme polohrubú múku, výberovú, že by bola... Kefirové mlieko, že by bolo, sodu bikarbonu a soľ. A soľ. No, dáme to cez do... A voda sa už do toho nedáva? A dáva sa. Aj vodička? Nie, nie, keď máme, aha, keď máme kefirové mlieko, tak nie. Lebo vieme aj také robiť. Takže môžeme hej. Sa pridať. Hej, všetko to spolu. Ani vajíčko, dáme, nič. Čiže len teda z troch ingrediencií, z múky, z nejakého mlieka, sody. Ani, a niekedy sa dá urobiť tá marikli aj bez mlieka? Aj iba s vodou, hej? Čiže iba voda. Bude taká tenká. Aha. Jak keby tortila bola. Taká, aha. Tortila. Čiže to by bola iná marikli. Iná. Tá, to, čo, to kofírové mlieko v podstate nabubla nejakým spôsobom, bude to trošku také... A potom budú také vysoké marikli. Nadýchané. Nadýchané. Jak languš. Áno, hej, presne. Tak? Presne. Ale keby no. To oleja sme robili, tak by boli jak languš. No dobre, tak... Tak na plek. Dobre, dobre. Tak ideme na to. Tak koľko tej múky? Ako... Tak sme šiesti. A ešte jedného pána tu nevidíte, ktorý nám teda robí to live. A volá sa Štefan. Nie Peťo. Štefan. No. Štefan. No koľko tej múky? Z kila budeme robiť? Dám kilo. Z kila. To je koľko bude si toho? Tak, to bude viac ako pre nás. 12. Hej, a keďže máme v podstate elektrický sporák, tak to budeme robiť na takej platničku, už som videl. Ale si pamätám, že mama to robila, sme mali klasicky taký na drevo a robila to normálne, že na tom plechu. No.
Koľko tej sody? Koľko tej sody? 2 lyžičky. 2 lyžice sody na kilo múky polohrubej? Áno. Polohrubej. Polohrubej. Čajové lyžičky. Čajové lyžičky. A ja zatiaľ budem krajať. A sol kde máš? Ja sa budem krajať meso. A keďže my Romovia máme veľmi radi akože masné meso, tak budeme robiť dnes bôčik. Romovia ho majú radi. A keď je dobre urobený a zmarikli, tak to bude naozaj veľmi chutné jedlo. Takže teraz dávame sol. Sol. Koľko soli? 2 lyžičky čajové a jej polovičku. 2,5. 2,5 lyžice čajové lyžičky soli. No. Čiže dali sme kilo múky polohrubej, 2 lyžičky čajové sody a 2,5 lyžice soli. Sol. Dobre. No, rozmiešame. Teraz to zamiešame, ja zatiaľ budem krajať meso. Teraz si postupne pridáme smár. A to môže byť aj kyslé mlieko, aj jogurt. Hej, aj servátka, keby bola z mlieka, ešte lepšie. Aj obyčajné mlieko by to mohlo byť? Nie. Nie, čiže kyslé mlieko kyslé, to musí byť. Kyslé, ale že keď máš málo, tam môžeš si dať tam aj vodu troška. Uh-huh. Aj na smotanie sa dá. Aj na smotanie. Hej. Smotana, kyslá smotana, klasická. A to už je nejak upgradenutý tento recept. Predpokladám, že v minulosti zrejme... Predkovia naši nemali takéto mlieko? Nie, servátky mali. Servátky? No. Mali servátky. A čo je servátka? No to dalo sa kyslé mlieko odstaviť 2 dní a bolo také, aké by voda sa z toho pustila. A tá voda, hej? Hej. Čiže to husté, hej, to husté, hej. A to husté sa tiež dávalo do toho? Nie. Len tá voda? Aj to, hej, takto, že dal celé mlieko, to je... Podľa mňa to husté sa vypilo, alebo použilo niečo iné, na halušky. To husté, to bolo jak tvarok, čiže mlieko sa nechalo skysnúť a to husté sa vybralo a dalo do na halušky, to bolo jak tvarok. A tá voda, ktorá tam zostala, tak sa používala na mariky. Aha, super. A kde sa dá živé stavenie? My? Nevesta robí omáčku, rýžu so zeleninou a aj zemiaky. A taj sa sotáva? Kurke. Kurke. Kurke bez risky, Kerel. Jak furt? Šalát. Šalát? Nie, zemiaky. Zemiaky. Zemiaky a čo k tomu? Lebo v Bardiove napríklad, ja som to raz vyskúšal, Jonkeren, pyrohy, rezne a kyslá kapusta. Páne. Ale vynikajúce. Vynikajúca kombinácia. Porisky? Áno, pašorisky. Hej. Pišot, pašorisky. Pišot, hej, šutliarmi. A ja som tak robila pišot, meso a na oleji som ich piekla. Ale sú super. A pyrohy? Vypražané? Hey. Také? Hey. My sme to mali niekde v Snine, nie? Vypražané. No. Ty, ktorí neviete, čo sú pišoty, tak to sú pyrohy. To je, pyrohy, to je... pyšoty. Hej. No, tak. Čiže už sa nám urobilo také cesto. A cesto. Konzistencia musí byť aká teda? Že? Taká hustá. Taká hustá. Taká hustá. No potom už treba robiť si... A to sa dá aj na sladko robiť? Ako, takže si potom akože natrie niekto maslom alebo šmalcom po cukri. Ale až potom, hej, po cukri, ešte lepšie. Čiže urobené a dá sa to potom také, že... Tam si dáš buček. Ja si veľmi rád dám buček. Veľmi rád si dám buček. Veľmi rád. Buček si dáš na marikľu. A už ste... Ja mám piliam čaj, ale... Pije na nentmink o pohára. A nealkoholické pivo, alebo niečo také? No, ale máme tam. Hej? Danieška je veselá, mi getavel. A šunavka je Romane Gila šunavka. Kamendika da ďal. Ale má gečerek poníkrava. A to ale živešené no Gila. A ojna, to je Zuzka fúr. A je Zuzka. Da je kaj go Roma tu menge? Dan rebuče. Jonkeren Buči, ja tu men... Kde máte partnerov? V robote sú. Manželia sú v robote, no. Hej. Však ako niekto musí robiť, nie? No jak? Však my tiež robíme doma, akože manželky sú doma a my robíme. Nech na zdravičko. Na zdravie. Aj vám. No tak pokračujeme, aby sme... Teda... No ty si teda si na Ja som si nakrajal. Ja som si myslel, že to budeš robiť v celku. Nie. Tak to budeš robiť. Tak to budeme robiť, aby každému sa ušlo, lebo keď budem v celku, tak to by som zjedol ja, ty a... A potom by nezostalo Milanovi. Našim dámom. Milanovi. No, takže urobíme to takto, akože, že aby každý mal svoj kúsok. Ale tu budem robiť, Marikverči, tu. A...
Že formovať ich, hej? Čiže potom ich bude treba nejak formovať. Hej. Však môžeš aj tu, ako aby to videli ľudia, hej. Že by som dal aj tu. Toto. Chceš nejaké denko? Hej, že tu treba dať. Hej. A rozpavňa. Kajme. Už mi priprav aj chladničku, že by bola A radí vezme k sokrna, kajžana. Čo máte ešte dnes v pláne? Potrebuješ takéto niečo? Máme normálne mehýba. A ako ja barím? Sarpinu pre? Tabla. Tabla, máme pre nás bajta. Bajta. Tá bajtu máme väčšiu. Hej, nemáme, že je bajta. No super. Hej, ja som ako dal dole z toho bočiku kožu, lebo poviem na rovinu Štefan ako... Štefan kožu nemá rád, takže kvôli Štefanovi sme dali kožu dole, ale my ich akože, my kožu akože jeme, nie? My jeme aj kožu, no, tak dobre, no však. Ale tak Štefan je tu s nami dneska, tak kvôli Štefanovi dali sme dole kožu, no. Ja zapnem si teda tento môj špeciálny varič. Múku môži ešte daj duza. A ja začnem už robiť meso, dievčatá. Dám tam trošku oleja pod to meso. Ideálne bolo, keby tam bola masť, ale nemáme. Nech to je mastné. Máte radi mastné, nie, dievčatá? No ja, tak povidno na nás, nie? A čo ja viem? Bola som v strese, ale teraz už upadol stres. No, som počul, že si bola v strese. Áno. Že tie dievčatá hovorili, že si mala zvýšený tlak dokonca. Peťo, pomôžeš mi to otvoriť, lebo... Ale teraz... Super ste. Tak. Človek sa pri vás cíti dobre. No, tak to som rád. Čiže dala si tam trošku múky, pomúčila si to, aby sa ti to nelepilo asi, že? A teraz si dala si tak, čo ja viem, koľko toho. Čak podľa toho, akú veľkú chceš tu marikli. Dej sa mi platnička. Ukáž, Peťo, aká je veľká tá platnička, na ktorej sa bude robiť tá... Že podľa toho budeme vytvarovať, aby aj diváci videli, že podľa čoho sa... Vlastne vytvaruje. Hej, keď je mala, tak... No. Tak chystáme. Jak buchty. No, star buchty. No a ináč sardživen, co? Sardživas. Skromno mes. Žijeme skromne. A vy ešte pracujete? Či ste... Nie, pracujem. Robila som, ale už nerobím. Mám problémy s nohou. To čo? Prečo mám? Hej. To čo mám na nohe, hej. Ty, Zuzka? Ja som pracovala, keď som bola v Anglicku, rok som tam pracovala, potom som pracovala v Linore. Čo to je? Silón. Tam som, Hencovcia. Tam som pracovala, ale potom som musela zobrať výstup, lebo manžel išiel do práce a nemal nikto malého postražiť, lebo bola som na materskej. Rozumiem. A vy? Ja som pracovala v Jazako, v Anglicku. Rok aj pol, potom som robila v Prešove, v Centome. Prešlo dosť ďaleko, máte odtiaľ to, nie? Hey. Koľko? Hodina? No, tak 40 hodín. Tak, nie celá hodina. A teraz už nepracujem. Dobre. Ešte viacej, no. Marikľa, budú lebo... A vám to ide od ruky, vám... To sú jak buchtičky. A potom, potom to treba rozvalkať nejak, alebo... Hej. A robíte ešte, robíte často tie marikly? Takto ako skoro marikly? Hej. Ako prílohu? Keď nemáme chleba, tak pečeme marikly. Hej. A to marikly sa dá aj, že na raňajky napríklad? Ako, že a ráno ešte lepšie. Ráno, ako, že čerstvé, to by som si dal. Ešte mehšie. Aj k praženici. Aj k praženici sa to dá. Áno. Aj k praženici. Goja? Keby ste goja. No. To by sme, ako, to je veľmi náročné jedlo. Však... Ja mám goja, keby mohla som spraviť. No, ale je to veľmi dlhé, dlho sa robí, tak, ako tie goja. To som bola v strese. No, tak to, niekedy na vodu si spravíme goja, tak? Dobre? Dobre. Dobre. No a chcem sa vás dačo spýtať, Peťo. No. Že či môže byť prezident homosexuál? Jaj? No... Čak vidíte, že je na Slovensku ako áno, až ako to... Mne by vadilo dokonca ešte viac, že je to zlodej, no. No. Viete, že oni sú takí, že...
že majú na rovaši vlastne dobu, kedy sa na Slovensku strašne kradlo. A viete, čo spravili teraz, ako keď bol pri moci tento budúci prezident a Robert Fico, Andrej Danko? Oni spravili teraz zákon, ktorý hovorí, že ak budete kradnúť 100 milióny, tak dostanete podmienku. Rozumiete tomu? Že normálne, že vás navádza, aby ste kradli. Čiže oni robia všetko preto, aby ich kamaráti, však oni majú strašne veľa kamarátov, zlodejov, aby ich kamaráti kradli, lebo nepôjdu do basy, dostanú podmienku. Ale ľudia, ktorí si pomôžu kúskom dreva z lesa, a povedzme, že to môže byť aj taký, že naozaj veľmi chudobný Róm a urobí to dvakrát po sebe opakovane, tak ten do basy pôjde. Urobí škodu možno pár eur, ale ten do basy pôjde, ale tí, čo ukradnú milióny, tak tí do basy nepôjdu. Aj hoci zabijú takomu. Zuzka, kde si dala soľ? Myslíte? No, a k tomu Pelegrínimu... Ďakujem. Však áno, však rozpráva sa o ňom. A... Je to možno jediný prezident, ktorý na svete, ktorý má takúto orientáciu. Mne osobne nejak to neprekáža. Skôr mi prekáža to, aké výsledky zanechal po sebe. A aký v skutočnosti to je človek, hej. Však vy ho môžete poznať, on je už dlho v politike, bol aj premiérom. A keď sa vás opýtam, čo také pre vás Pelegrini urobil? Viete povedať? A teraz naopak sa vás opýtam, ale teda na iné meno, čo pre vás urobil Matovič? Všetko, veľa, hej. Pomohol nám. Rodinné pridávky, napríklad, vyhol teraz tablety, deti dostávali. Áno. Hej, aj lepšie, jak on, 100%. Neviem, že prečo ho nevolili ľudia. Koho, Matoviča? Hej, neviem. Jak to som mohol... No však to, že všetky tie benefity, alebo teda všetko to, čo Matovič dal, tak dostali všetci ľudia bez rozdielu. Áno. Či to boli voliči Fica, Pelegriniho, Danka, hej, tak všetci voliči rozdielu. Vlastne, áno, dostali či 200 eur na dieťa, či zvýšené dôchodky, 13. 14. dôchodky, zvýšené minimálne mzdy. No, tak vidíte, ľudia chcú, aby politici kradli a zvolili si takých politikov, ktorí v minulosti kradli. A tu máte toto. Valček. Je jaký šikovný valček. Taký som ešte nevidel. Hej. Čiže z kila múky si spravila 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dobre, vracam. Hej, ale táto malá platnička. Hej. Keby bola väčšia. Hej, tá by boli menej. A to stačí taký jedna marikli ako na jedného, či aj dve zje? No to aj tri. Aj tri? Hej, z sebe na buček. No dobre, takže rozvalkala si to a teraz dávaš v podstate, počkaj, aby sme to teda ukázali. Čiže zohrela sa vlastne táto platnička. Dostatočne? V ruce? Presne tak. Kľudne by som dal. A teraz dáš na to? No, na ten plech. No a čakáme. Bublinky na tom. Koľko čakáme? Hodinu? Hodinu a pol. Hej. Fakt? Hodinu a pol? Nie. Srandujeme. No a bola kedy? To bol akože že klasický, taký ten na drevo, bol na drevo pec, takže sa to dalo. Ešte lepšie by bolo. Normálne. Ešte lepšie by bolo. Chutilo by lepšie. Mama tu tak robila. Hej. Aj naša mama tak robila. Aj my sme robili tak. Môžem ťa poprosiť Zuzka nejakú vidličku? Vidličku? Zuzka, merkuj. A taký mi... Nie, vidličku. Stačí aj taká. Stačí. Mesko sa robí. A teraz čo? Matovič je teraz asi doma. Hej. Zvykne variť. Ale možno nás pozera teraz. Hej. Možno nás teraz pozera, tak čo by som... Igor. Igor, ahoj. Ja Matovič. Tak, možno nás pozera, tak ho pozdravujeme, Igora. Dobre. No a jeho by som chcela vidieť tak naživo s ním byť, hej. No však ako možno, že
nás, vás prekvapí, Igor Matovič, môže vás no, ako... No, to by bolo super, ako... No, len boja chce. Dievčatá, na zdravíčko, pijem čajale. Čo to je na mačun? Po mosaraho, marikľa. No, to je, to je na mosaráva. A ič sota, John? Ič sota, John, vláči halušky maseha, halušky s mesom. No. Bravčové. Dobre. No a už tam, už poď sa pozrieť. Salamada. Štefan, poď sa pozrieť, už sa to otočilo. Pekne vlastne to nabralo také, takú motu. Také majú byť, hej, také hej, nadýchané. Také, také, áno. Také nadýchané. Čiže ono to musí sa zafarbiť a už sú hotové, aj, tak? Že to trvalo mi krátko. Myšlím, že moju chudáva brada, alebo som. Hoj, kaj si pečola, hoj, brada ti nebarola. Tak vidím, že meso bude trošku, že dlhšie sa robiť ako marikli. Meso? A to sme ešte nedali cibulu a cesnak, za chvíľočku dáme. No to, toto bude... je recept z tvojej knihy? Toto nie je recept z mojej knihy, to bežne robia Romovia. Však robívate bočík, nie? Hej. Máte radi bočík. Tak Štefan? No. Ja, my sme mali dva oči Štefana, nie? A ja ako mesiar, hej Štefan? Hej. No? Ja, my sme mali tiež ako mesiara Štefana. Mama stále hovorila, že ide k Štefanovi po meso. No. A sobotu čo ste tak navarili? V sobotu? Mama, väčšinou, lebo my sme chodívali vždy, otec keď prišiel z Čech, ja som bol malý. Takže, ale on chodil na týždňovky do Čech a on prišiel v piatok. V sobotu sme vždy chodili každú sobotu najprv do lesa. Sme chodili na drevo. S otcom som chodil na drevo a prišli sme domov a mali sme furt. Najprv akože mučné jedlo, buď to boli buchty alebo pyrohy. A druhé jedlo bol vždy v sobotu, si pamätám, že gulaš. Že mama robila furt akože dve jedla, že buď to bolo, buď boli buchty alebo pyrohy a k tomu ešte gulaš. Že takto to robila vždy moja mama v sobotu. A teraz to len holúbky v sobotu. Hej, vy máte radi? No, tak holúbky my milujeme, holúbky my mám veľmi radi. Ja mám ženu z Giraltovej, však tam, aj toto je taký región, kde sa často varia tie holúbky. Mám rád, akože prišiel som domov na chuť, predtým som nedával tak často holúbky, nemal som ich tak rád. Skôr pašírky, šnitle. Ale prišiel som na chuť aj holúbkam. Tak. A ešte čo zvyknete tak variť? Knedlík? Segedin. Kapusta. Kapusta, meso. No, sege, alebo taká pražená kapusta. Pražená, ale sladká, hej, taká. Nie, kyslú, pražená. Čiže teraz sa to natrie olejom, hej? Nečervenú? A dá sa to urobiť tak, že teraz sa to pocukrí a ešte sa to nasladko, že? Kyslú, húček. Hej. No tak sa môžeme trojko teraz, keď je zemasné. Môže byť aj z druhej strany, však ako do... Aj, keď, doprajme si. Teraz môžete robiť napríklad s kakaom. S kakaom? Hej, že teraz dáte si tam... Kakao? Hej, pomastíte, dáte kakao, ale toto preložíte. Aha, tak, že sa to preloží hej, potom. Hej, no ale do oleja spravíte. Aha, že sa to potom vypraží. Áno. OK. No a čo hovoríte na voľby, ako dopadli v septembri? Spokojné ste, že Fico vyhral? Nie. Sme prekvapené. Prečo? Lebo každý išiel voliť Matoviča. No. A... Jakže nevyhral? Dali vypnúť všetko, nie? Čo myslíte? Elektrínu dali vypnúť. Hej? No. Nevieme, no ale tak môže byť, no. A kde však... vypli elektriku? Kde bol? Tak, že v komisii vypli elektriku. Ten systém vypli. Aha. Jaj? No. Že by podvodili, aké zrobili tam. A podarilo sa im. Na ne si spokojne teda, hej? Nie. Ani my nie sme spokojní, ale tak čo už, no? No a na a prezidentské voľby? Ja som nebola voliť. Nie? Nie. A čo hovoríte na tých dvoch kandidátov, ktorí boli v druhom kole? Na Korčoka a na Pellegriniho? Korčok je taký, ak aj Pellegrini. Hej? Majer. A tak to máte pravdu, obaja sú progresívci, liberáli. Nepoznajú tie tradičné hodnoty. Aj keď pri Korčokovi by som povedal, že
Korčok má rodinu? Deti? No. Tak toho bude viac, jak sme predpokladali. No, jak sme to, no, dobre, tak ešte, dobre. Dobre, tak dajú si aj manželia, no, deti, vnúci. Nie? No, ja. Máte už vnúkov? Ja mám 5. 5? No. A vy? Máte vnúkov? Vnúčky? 7. 7? Pekne, ty máš koľko? No, ja mám tiež vnúkov. Koľko? 3. 4. 4. Hej. Dvoch vnúkov a dve vnúčky mám. No. Najstaršia má... 9. A môžeme ochutnať jednu? Takto? Hej. Naložíme si tak ani. Ochutnáme jednu marikľu. Asi tu spodnú, nie? Či? Už tá je taká. Tak ochutnáme. Veka je. No, taká úplne, že nadýchaná, taká nadýchaná, ako veľmi, no, parádna. Ja viem. Parádna. Že ja viem robiť. Vôbec to není, akože tvrdé. Ja také poviete, také... zoberte ma so sebou. No, ja asi... môže sa znova vydávať. No, za koho? Za Matoviča. Ja viem za Matoviča. Ochutnajte aj vy. Ďakujem, teraz nechcem. Koľko? Tak Pelegrini by vás asi nechcel. Dobrá navzaj. Dobrá. Výborné to je. Jozefina, čo robíte? Čo robíme, za nami chodí. Starostka. Jako? No. Starostka, keď čo robí, len za mnou chodí aj za... Aj to dona bola zúza. No, máte skvelú starostku. Hej. Konečne ste teda volili Rómku za starostku. Veľmi šikovnú. Hej. Tak vám veľmi držíme palce aj samozrejme jej. Hej. Aby sa jej podarilo urobiť strašne veľa pre vás. No, lebo... Božme si pravdu, že ste tu mali starostku, ktorý pre vás už nerobil. No, nič nerobil. No. Ale Jozefina... My sme aj rodina trošku. No, tak ju pozdravujeme. A ona sú sestrenica a bratranic, tak. Výborná. Hej. Zoberieš domov. Manželku. Nie, nie. To je pre milá. Dajte si. No, ale je výborná. Ďakujem. Jaj. A dnes je pekne hlúku. Včera bola zima. Včera fúkalo, no? Pili ste dačo, dievčatá? Tak treba piť niečo, lebo aby ste mali pitný režim. Kde máte poriky? Na zdravičko, na zdravičko. No a tie marikly sa postupne robia, sú parádne. Naozaj to bude parádne. Fakt bola výborná. Na zdravie, na zdravie. Na zdravie. No Zuzka, však sme u teba. Tento dom ste si postavili sami. Áno. Postavil to manžel, že? Koľko máš detí? Dve. Dve deti, chlapca a dievča? Áno. Dcera má 17. Dcera má 17. Áno, a malý má 9. Áno, super. A dcera chodí do školy ešte? Áno, kde o to chcia chodí. Fakt? Áno. Na strednú, hej? Mm-hmm. Čo tam je, aká stredná? Tá tak chodia, že ako... Individuálne. Individuálne štúdium. Tak. A za čo sa teda, za čo študuje? Čo z nej bude? Tá to všelijaké, že aj na peč je. Ako aha, praktická žena, také. Super, dačo. Super, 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 super. A manžel pracuje? Áno, pracuje. A kde pracuje? Tá on tak, akože... A nie, stále v jednej. Aha. Nože, ale a čo robíš, stavebné práce? Alebo... Áno, stavebné práce. Čiže... Aj tieto, čo teraz vidíte, betónové ploty. Tie betónové ploty. On to vyrába, hej, tie betónové ploty. On tam robil čemernom. Uh-huh. No a on ich ako poddával, tak chodil uh-huh. stále. Super. Čiže ten dom ste sa teda postavil tvoj manžel? Áno.
A jak dlho tomu to trvalo? Tak viete čo, trvalo nám to dlhšie, lebo sme nemali na to priestor, že by sme ho zbudovali, lebo tu boli veľmi veľké problémy. Sme si my sami museli odkúpiť pozemky. A ten starosta, čo vtedy bol, tak on nechcel zobrať ako cez obec. Tak museli sme si my sami. A viete, to už aj takí tam boli ľudia, čo už umreli. No a teraz tom sme mali veľa vybavovačiek, tak sa to natiahlo. A vy ste hľadali tých vlastníkov sami? Áno, sme si hľadali všetko sami. Chodili sme, tak ale podarilo sa. Podarilo sa. Aký veľký pozemok ste kúpili? Ja už ani neviem, pravdu. Lebo ja sa do toho nerozumiem. Veľmi viete, ja som žena. No, ale si pomáhala manželovi stavať. Samozrejme, že ja som toto chcela, ja som všetko vymýšľala. Aj furikovala si? Áno, samozrejme. No aj si nosila tehly? Hej! No, výborné. Všetko. A k tomu pomáhal manželovi, aby to postavil? No tak strikovi je jeho... Jeho rodina. Áno, jeho rodina, moja rodina. No, kamaráti. A jak dlho teda to staval? Samotná tá výstavba, ako dlho trvala? 3 roky. Tak, 4 roky, 5. A ste zobrali požičku nejakú? Zobrala som, áno, ale nie veľa, lebo som bola v Anglicku, tak... Ste si zarobili v Anglicku, áno. Čiže vy ste išli aj do Anglicka. Aj ja. Do Anglicka ste išli zarobiť si peniaze, áno. A potom ste prišli domov a postavili si tento dom. A niečo ste si ešte požičali. Áno, požičali sme si ešte 9 000 sme si požičali. Tak to nie veľa, to super. Hej. Super. Aj strechu ste robili sami, či? Áno. Výborné. No tak to je skvelé, ale videl som tu, že strašne veľa tu je takých ľudí, ktorí teda si postavili nové domy. Áno. Že tu sú také normálne, že nové ulice, áno, ktoré tu vznikajú, ale videl som, že nemáte cestu. Nie, nemáme. Hej. Nemáme. Hej, to je problém, viete, to aj keď ideme do školy s deťmi a keď napadá dážď, tak to čisté blato sme, aj deti, aj my. A viete, jak to by trebalo už. Hej. No a tak máme pre vás dobrú správu, lebo však my sme doniesli, ešte keď vládli sme my, keď bol Igor Matovič, vlastne bola to naša vláda, tak my sme vybavili pre Slovensko 1 miliardu eur na to, aby sa postavili aj cesty, vodovod, kanalizácia, chodníky, ale aj nové byty, napríklad školy, škôlky. Čiže aj na túto cestu, ak sa k vám postaví, tak to bude vlastne z tých peňazí, ktoré sme vybavili my. A viem, že pani starostka už o tie peniaze požiadala. A bude to presne vlastne cesta postavená z tých peňazí, ktoré sme vybavili my, keď sme boli pri vláde. Lebo sme naozaj doniesli takmer 1 miliardu eur na to, aby ani Romovia, aby teda romské deti už nechodili po blate. Lebo však ja si pamätám, keď som chodil do školy, že kým som prišiel do školy, som býval tiež vo sebe, v oči. Tak som bol zablatený, akože... Že všetci, ako moji kamaráti, spolužiaci, boli čistí a ja som bol špinavý od blata. Práve, že toto tu je veľmi nedobre. No, a tak teraz som veľmi rád, že sa nám podarilo vybaviť tie peniaze, aby sa postavili teda tie cesty, chodníky, ale aj vodovod, kanalizácia. Aby aj naše deti teda chodili po ceste. Však aj naše deti sú deti, nie? Presne. No. My keď niekedy ideme do mesta, a manžel obuje také topanky, nasadne do auta a potom tam si obuje nové. Tak? Hej, tak robí, keď už je vonku plato. No tak ideme do mesta, rozumiem, viete, hej. Jak nie? No ale vám to ide, dievčatá. No pozrite. Super. No a Zuzka, neukážeš nám dom teda? Keď už hovoríme o tom, že aspoň pár izieb, že jak ste to vyriešili. Vy máte poschodový dom, že? Nie. Nie? Tak aspoň sa prejdite, že takto, že nech poukážte, že čo majú. A videl som tu, že počúvate tú hudbu. Áno. Takže to je super, no. My tiež počúvame doma rómske pesničky. Dobrá nálada. Nemusíš. Len to, čak, tam choď, ako, choď do obývačky s Peťom, nehambi sa. Nemusíš. Tu asi trávite najviac. Áno. A vy užívate krb? Áno. Aj? Áno. Parádne. Aj, to máš. Aj, máš ho? Ja sám.
Manža spravil sám všetko. Aj toto spravil, čo je strop. Je strop. Čo ručí videka. A vidím, že tu je tiež nejaká novostavba. Áno. Hej, tiež Romovia? Áno. Áno? Ja som sa krátiť kamarát, to zároveň. Kuchyňa. A koľko izieb máte? Koľko spalní? Mám spalňu a dve detské mám. Hej. Veľmi záchod. A koľko ľudí tu? Štyria. Ja som veľmi rád, že každý jeden vlastne obyvateľ tejto budovy má svoju izbu, lebo o nás majorita má obraz, že v nejakej malej izbe sa musia tlačiť nejakých 12-13 ľudia, hej. A my chceme aj touto cestou ukázať, že aj takíto Romovia existujú, jak ste vy. Ktorí pracujú, odvádzajú dane, platia dane a odvody a vedia si postaviť takýto domček. No. Ja vás neviem, či krájate aj vy takú cibulu, ale tak to každému ukazujem, že ja som sa to naučil od mami, že najlepšie sa krája cibula tak, že si ju prekrojíte a krájate ju v ruke. Aj vy to robíte niekedy? Hej? Áno? Hej? Že to krájame v ruke cibulu. No. Tak super. Tak som rád, že vy to takto robíte, lebo sa priznám, že mnohí moji kamaráti, napríklad Štefan, ktorý nie je Róm, krája cibulu v podstate na takej doštičke a snaží sa tu na tenko. Ale my nesnažíme sa na tenko. Vy snažíte sa na tenko? Nie. Že takto na hrubo, nie? Nie, na hrubo cibulu. Na hrubo. Na hrubo. Jasné. Na hrubo ako. Však jasné, však. Ja som akurát dojedol. On nemá rád cibulu, ale však ty nebudeš ako však cibulu, dáš si preč a budeš iba meso jesť. Aj Mariku. A Mariku, no. Tak som rád, že aj vy takto krájate cibulu. Lebo však šetríte čas, nie? Čo budete tam krájať ako na doštička a budete súťažiť, kto bude krájať na tenčiu ako... Najrychlejšie. Čo najtenčiejšie a najrychlejšie. Presne tak, takto sa krája cibula. Nie? A veľa cibuly. A veľa cibuly, však ja dám ešte cibuly. Veľa cibuly, veľa cibuly. Štefan, máš sa čo učiť, ako? Predpokladali sme nejakých 10? 10. 12? A pozri sa, koľko je. No, koľko máme? Neviem. Ale dobre, však zostane vám, zostane Milanovi. To už nespravila by som 2-3 kusy. Aj 3 gulaši, keď si... Gulaš. Hej, keď malíme gulaš a malý krem. A to je dobré. Malý krem, gulaš. No. Na to isté ako s tesnakom, nekrajem ho v podstate nejak na čo najmenšie kúsky, ani ho nepretlačam do bočiku. Takto, nie? Takto sa robí, že? No ja. Chceš pretlačiť? Nie, ja som... No. Nie, však takto je dobré, nie? Či? A my tak robíme. Hej. No, tak to som rád, že robíte aj vy takto. Aj keď holubky robíme, tak ja vôbec nepretlačam. Ani do holubok nedávaš pretlačený tesnak. Cesnak je zdravý, ne? Cesnak je veľmi zdravý, no. Holubky veľmi často asi varíte. Každý týždeň. Každý týždeň varíte holubky? Každý týždeň, sobotu, holubky musia byť. A čo k tomu? Zemiaky alebo čo k tomu? Mareku? Meso, rebra, ale meso. Ku holubkám? No, hej, daj si, áno. Holubky a ešte aj rebra? Meso, no a jak? Že holubky máte ako prílohu? Prílohu, tak holubky si dám, no. A potom meso. Aj kapustu? Nie, tak. Kapusta holubkou. Hej, kapusta ale je vo... zemiaky nie? Nie. Čiže bez zemiakov? Meso s mesom. Meso s mesom. A ešte rebra. Rebra v tom. A marikľa robíme, no už máme. Dobre. Tak si. Dobre. Tak to vyskúšame aj my. No. Lebo my holubky robíme. Ale tak to nie je ale, nejaký príklad. Ale priznám sa, že ja mám v knihe práve recept, ten váš. Ja som na to pozabudol, ja mám práve ten váš. Hej. Že... Ja mám v knihe, však si pozrite ten môj recept, že je tam bočík ako naskladaný, lebo my to pečieme, tie holubky, neviem, či vy to pečiete, alebo, no, čiže bočík na spodku, potom je tam kapusta, ako takto rovnomerne rozložená, a na to idú holubky, a tak sa to dáva do rúry. Tak ja to tak mám, ja to mám takto, hej, v knihe, a naozaj to je dobré.
Naozaj to dobre. Neviem, či to tam ale nájdeš, ale tak sme robili. Len normálne dáš to... Do rúry. My akože nevaríme holúbky, my pečieme. Polejeme to vlastne takou paradajkovou šťavou, tie holúbky. Nie, to je tá prvá, to je stále tá prvá. A priznám sa, že prvýkrát sme túto knihu rozdali práve tu v Zámutove. Áno. Čiže my sme... Sme sa áno, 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 pamätám. Sme sa všetci fotili tu. Polievka z kohúta. Polievka z kohúta, no. A vnútornosti máte radi? Vnútornosti bravčové. Pečenku. A slezinu napríklad? Buchty z testa. Buchty. Šaj. Tajímeské bandurky, české produkty. A Grulenger, bandurkenca. To milujeme, babka to robila. No. Ale oni to robia s pečenkou. A s pečenkou? Potom. Babka pali formali to na ťa. Šaj. A pali. Podať 200 pražinel o koreň. 200 pražinel. Urobíš takú plnku s tibulou. S tibulou to je tie... Česko, púru, potru, sa. Čilandre. Hej. A čepke koda pro buchty. Ale upral? No, upral a rozmýšľam, vychá studávry. No, tak to urobíme. No. To urobíme. Lebo ako ja mám v knihe, nemám tejto knihy, ale my sme už, neviem, či to je 5. alebo 6. varenie, ale prvé varenie bolo také, že halušky s pečenkou, s kuracou pečenou. Aj to robíte? Halušky s kuracou pečenou. To sú také, jak buchty. Mhm. Takže tu máš buchty a tam máš halušky. Halušky. Keď ste povedali, že sme navarili buchty. Mhm. Jak to vonia? Ja vynikajúco. Dobre to vonia? No. Tak som rád, no. Ale tie zemiakové buchty, ja to dávam teraz robiť mojej žene. Veľmi sa jej do toho moc nechce, Jessica, lebo však to je pracné. Najprv uvariť zemiaky, potom... A čo prečo varíš zemiaky? Trejine. Vy nastruháte zemiaky, surové. Vy nerobíte. Surové. Aha. Surové. No, tam dotažky. My máme také buchty, že z uvarených zemiakov urobíte cesto jak na lokše. No, ale od buchty keres. No. A do toho kakao, džem. Výborné. A také buchty sladké. Hej, či sa to na strúhanke robí, na masle, nie? Či jak sa to robí? No. To babka moja robila. Zemiaky. Na buchty, no. Zemiaky, cibuľu a meso tam môžeš si nakrajať do tej trejanky, hej. Tam cibuľu, meso, všetko tam. Pále, poromane, muž. Henem. A my ťa robíš to píšot. A čila, jednaj solda. Gule? Zemiakové cesto. Ale gule? Gule kere? Má, edmimen adre. Melimen mas, no. Edmimen dre a prečera adre. Pláč. Savorovačku. Všetko je dobré. No, ale však táto Marikli si dá urobiť ako za, veľmi lacno, však ako to stojí doslova pár, v podstate pár eur. A dá sa to urobiť na sladko a hovorím, že my sme to jedávali, takže sa to natrelo masťou a pocukrilo. A to sme mali akože výborné jedlo. A aj s mliekom sa to dá akože s mliekom zapíjať. A samozrejme, s mesom je to akože topka. Ale my tak aj čaj deti si dávajú. Cmaroha. Cmarom, aj to je super. A na raňajky je to výborné, sú to výborné vlastné raňajky. A ráno, si to zoberieš domov. No. Doma. Len čerstvé je to najlepšie asi, nie? Či? Také no aj čerstvé, ale na druhý deň ešte. Aj na druhý deň sú dobré. Marikli? Ha, vrecky. Lena. Potom si dám, nie. Nie, však ako my povieme doma našim ženám, aby nám to urobili. Že už docej sa dávala cukor. A lokše robíte? Lokše. Bandurková. Hej. A meso. A babka nám to robila ešte takto, ona robila trošku hrubšie. A cukor. Som si dával na to.
Tak mi robila babka, no. A vy to tak robíte? Nie? Cukrom? Cukrová zmaz, kenderica, želenina, topeba. Kenderica, co dají? Kenderica. Kukurica. A trošku vody podial by som to. Čiže daj mi prosím ťa, Zuzka, nejakú vodu. Ďakujem. Akurát mi píše svokra. Pozera svokra? Pozri. Čo to je? No máš nemám vládu. Okuliare. Jaj, to je toto moje jedlo? Áno. No. A máte radi dievčatá huby? Mám taký vynikajúci recept, som teraz varil. Pred týždňom sme varili. V Marhani, no. Sme boli v Marhani. Bude vonku. A zvarenia. Také, že hlivu, poznáte hubu? Áno. A z hlivy v podstate naozaj, že iba hliva, tam bola cesnak, červená paprika, ale normálne, že kapí ako čerstvá. A bola výborné. Tam štíplavá teda feferónka. Ale výborné jedlo, výborné. Na raňajky s tou marikli, to by to bolo úplne, že úžasné. A tak za chvíľočku vlastne bude to video vonku, tak si to pozrite. Naozaj si urobte tú hlivu. Ja napríklad huby nejedávam. Ale keď sa to uvarilo a my sme boli na návšteve u našho známeho Stanka. Pozdravujeme ťa, Stanko. Pozdravujeme. Tak to bolo tak chutné, že mi absolútne neprekážalo, že to je huba. Nájdem. Áno, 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 áno. A ďakuje svokra, že mám ti odkazať, že ďakuje za recept. No, tak to som rád, no. Pozdravujeme aj svokru a svokra. Tu je dusená hliva 84. Som tu mal taký malý nožik, dievčatá. Nepožičali ste si ho? Aha, tak ešte budem potrebovať nožik, tak mi ho dá ešte Zuzka. No, takto to vyzerá. Super. Hej, ďakujem. Dusená hliva. Na masle. Dáva sa aj ryža, ale my sme to jedli s chlebom. A z Mariklou. A z Mariklou, ako by to bolo vynikajúce. Ale však z rýžou. Strana 84. Tí, čo majú túto knihu, tak naozaj je veľmi jednoduchý recept. Chutný a lacný. Uh-huh. Čo je postný, však ako sú ľudia no. Veriaci, Štefán je veriaci. A každý piatok akože sa snaží držať post, Štefán. A vždy teda piatok potom vymýšľa, že čo bude jesť, tak toto, Štefán, si urob. Vždy, každý piatok, je to recept pre teba. Urob si ho, však je to parádne jedlo. Ale nevždy sa ti to darí, zase držia ten post. Však, čo už, no? My sme včera ešte boli spolu s otcom v Stropkove pozrieť tých ľudí, ktorým zhoreli domy. Neviem, či ste zaregistrovali tú tragédiu. Tak sme im prišli nejakým spôsobom pomôcť a stále hovoríme. My sme štát pripravili na to, aby vedel zareagovať na takéto situácie. Priviezli sme sem 1 miliardu eur. Keď to vedel náš minister vnútra urobiť, keď sa stala tragédia v Trebišove a spadlo schodisko a Romáci nemali zo dňa na deň kde bývať, tak minister vnútra spolu s nami tam došiel a dali sme Unimo bunky, aby tí ľudia vedeli prežiť. Ja sa pýtam, že čo robí táto vláda? Kde je Fico? Kde je ten Pellegrini? Kde je Danko? Kde je minister vnútra? Kde je splnomocnenec vlády pre romské komunity? Ale ostatní budú hovoriť na nás, kritizovať nás, že my nič nerobíme. Tak na rozdiel od všetkých ostatných sme priviezli na Slovensko 1 miliardu eur. Pripravili sme Slovensko na to, aby vedeli zareagovať aj na takéto situácie. Bohužiaľ, my dnes pri vláde nie sme. Sú tam iní ľudia. A keď to nevedia robiť, tak nech od toho jednoducho odídu. My to veľmi radi zoberieme a ukážeme im, ako sa to má robiť. Keď sme to ukázali v Trebišove, tak ja vyzývam aj ministra vnútra, ale aj splnomocnenca vlády, aby prišiel, aby pomohol tým ľuďom.
aby nerozprával z Bratislavy, je najjednoduchšie naozaj rozprávať z Bratislavy, čo sa dá. Ale nech si príde vyskúšať, nech zažije to, tú tragédiu, to nešťastie, ako tam prežívajú tí ľudia, tie deti. My sme včera, keď tam boli, tak sme im tam priniesli nejaké šatstvo, však tie noci, zdá sa nám, že je teplo, ale je zima. Fúka. Lieky. A samozrejme sme v kontakte s primátorom. No, musí na to zareagovať vláda. Peniaze na Slovensku sú. Tie peniaze sem donesol môj otec a Igor Matovič. 1 miliarda eur. V živote toľko peniazy na Slovensku nebolo. Aby sa pomohlo Romom. Tie peniaze nie sú tam. No v Bratislave. No teraz na nich sedí Fico a splnomocnenec z vlády. Oni ich musia pustiť. Som rozčertený, ospravedlňujem sa, lebo ako je to citlivá téma, však aj vás sa to dotýka, keď vidíte nejakých Romov, ktorí prežijú nejakú alebo zažijú nejakú tragédiu, tak si to hneď predstavujeme, čo by bolo, keby sa to stalo nám. No a potom sú tu Romovia, ktorí žijú napríklad v Bratislave, no a tým sa najľahšie komentuje a budú nás kritizovať za to, že čo neurobíme my, ale my sme urobili toho dosť. My sme pripravili Slovensko na to, aby vedelo zareagovať na takéto situácie. Ešte raz hovorím, 1 miliarda eur tu je, aby sa pomáhalo Romom. Teraz na nich sedí Fico a Daško, splnomocnenec vlády pre romské komunity. A Jozefina to hovorila. No. No, dnes môžete nič. Presne tak. Peniaze nesúlina už, na nich záleží. A že neukázal by si Peťo vlastne túto ulicu, že jak bývajú ľudia? Že... Ideme von? No, že choďte a my zatiaľ dovaríme. Dobre. A vy choďte zatiaľ von. Vy zatiaľ choďte von. A ty, Peťo, zatiaľ choď ukázať, že ako tu bývajú. Dobre. Počkaj, Peťo, ešte ich toč. Ani zámkov, my sme chodili ako tak, že sme si dali kamene nejaké vysypať a takže čiže vôbec akože s mierom starosti, že to nemáš ešte na komplet urobené. Dobre? Nehambi sa, neboj sa. Tak, idem von? Dobre. Vonku sa pozrieť. Poďte si niekto. Čo tvoj mikrofón? Všetko vypneme. Neviem, ako sa vypína. A potom keď prídeme... Ale však ho iba tu položme. Majme to tu a... Dobre. Rozvoniava to až tu. To sú obrovské domy. Hej, to sú obrovské domy. To sú všetko Romovia, áno? Takto žijú Romovia v Zamutove. A nielen v Zamutove. To sú obrovské domy. Tu väčšina Romov žije, že? V Zamutove. A všetci majú takéto domy. Obrovské. Tak, tak. A každý si sám spravil. A každý si sám, no? Uh-huh. Postavil domček. Svoj pomocný. Úžasné, úžasné. Možno pôjdeme takto hore, či? Ideme ulicou hore? Alebo dole? Zuzka, ja chcete, povedz ty. Hej. Môžeme aj tak. Dobre. A potom sa vrátime. Poďte. Kto býva v tých domoch? To je rodina? Moja kamarátka býva. Okay. Tu. Petra, uh-huh. Ktorú pozdravujem. V tomto dome? To sused. Sused. Hej. Tu býva moja kamarátka. A keď tu je ticho? Hej, tu. Ľudia by povedali všetci tí, ktorí nejakým spôsobom majú možnosť poznať uh-huh. Romov. Tak, že sme hluční, že púšťame nie. Pesničky v lete a tu je absolútny kľud. Tu ticho. Stále tak tu je. Tu akoby ani fakt, že nikto nežil pomaly. Hej, tu stále to tak je. Hej. Tu nie, že len teraz, ale stále tak. A tieto videá slúžia k tomu, aby aj majorita vlastne uh-huh. cez tie
obrázky z médií, ktoré ponúkajú majorite, uh-huh, a vykresľujú nás Romov za to živelné peklo na tomto svete alebo v tejto republike a že môžeme za všetko zle v tejto republike, tak aj táto platforma v týchto videách slúži práve na to, aby sme naozaj zmenili názor aj majority voči Romom. Áno. Sme v rómskej osade. Áno. Toto je rómska koncentrácia Romov. Všade, kde sa pozriete, bývajú Romovia. Len toto ma stále zaraža, že keď niečo, tak ukazujú stále také osady. Áno, a nechcú ukázať akože pozitívny vzor. Ukázať, áno, že ako žijú Romovia. To nie väčšina. Je nás väčšina na Slovensku. To, ale to... Je nás väčšina na Slovensku, áno, ktorí tu platíme dane a odvody. Áno, tak. Ktorí tu vytvárame hodnoty a žije z toho celé Slovensko. Tak, tak. Úžasné. Smerom hore, tam takisto, hej? Všade Romovia. Áno. Celá dedina to je. To sú obrovské domy, naozaj. Možno cez telefón to tak nevidieť. Ale na pohľad to sú obrovské domy. Tak. Veľmi sú tu. Ja som na vás hrdý. Ako ja do Zamutova veľmi rád chodím. Ďakujeme. A poznám sa s mnohými zo Zamutova. Áno. A poznám ich životné príbehy. Aj tvoj príbeh je veľmi inšpiratívny, keďže si bola v Anglicku. Išla, uh-huh, si tam hlavne preto, zrejme, lebo doma si nedostala tu na Slovensku takú, áno, príležitosť, aby si mohla zarobiť nejaké peniažky a postaviť si takýto domček. Samozrejme, museli sme ísť, pretože by sme... Štát roky a roky kašľal na Romov. Áno. Aj na tých, ktorí naozaj tu prinášali hodnoty, tu mohli priniesť hodnoty. Tie dane a odvody platili v inom štáte. Tie peniaze, ktoré vedia Romovia zarobiť a zaplatiť z toho dane a odvody, tak platia v iných štátoch, lebo tam dostajú tú možnosť. Potom samozrejme tie peňažky, ktoré si zarobia, tak prídu tu na Slovensko a postavia si domčeky. Štát, samozrejme, túto vládu nezaujímajú ani takíto ľudia, ktorí chcú pracovať, ktorí chcú mať, chcú dostať tú možnosť pracovať. A keď sa mi niektorí ľudia z majority smejú, áno, že keď hovorím, že toto je potenciál, že Romovia sú potenciál republiky ekonomickým tigrom, tak keď títo ľudia vedia, dámy a páni, platiť dane a odvody v Anglicku, v Nemecku, vo Švajčiarsku, prečo to nemôžu urobiť tu na Slovensku? Dajte im tú možnosť. A nie inzeráty už dopredu, že Romov neberieme. Mm-hmm. Že Romov nechceme zamestnať. Áno. Romovia, nehláste sa. Presne. Toto sú normálni ľudia z mesa a kosti. Chcú iba možnosť pracovať. Chcú platiť dane a odvody. Hotovo. Asi pôjdeme za nimi, lebo ja by som sa rozčertil zase. Tak to radšej nie. Hej. Je tu príjemne. Je tu príjemne. Akurát to, že vám tu chýba tá cesta. No? Áno, len to, že nemáte chýba tu asfalt. Lebo inak máme všetko. Peniaze na to sme priniesli. 1 miliardu eur. V živote toľko peňazí na Romov tu na Slovensku nebolo. Nikdy predtým. Uh-huh. A toto je zaslúžna práca hlavne môjho otca tým, že je v tom Europarlamente a môže apelovať na všetkých tých, ktorí sú vlastne v Európskej únii a oni rozdeľujú tie peniaze, koľko peňazí na koho pôjde. A predstavte si, žiaden jeden štát, žiaden iný štát z Európy nedostal peniaze na Romov. Iba Slovensko, ale viete prečo? Nie. Kvôli môjmu otcovi. Aha. Lebo tam máme toho človeka. A teraz prichádzajú voľby do Europarlamentu. A si predstavte, že keď tam nebudeme mať takého človeka, náš hlas nebude vypočutý. Hlavne tam, odkiaľ sa čerpajú tie peniaze. To znamená, že už žiadne peniaze, žiadna pomoc k Romom nedojde. Aha. Toto neviem, či si uvedomujú ľudia na Slovensku. Pozdravujem. Dobrý. Neviem, či si uvedomujú Romovia na Slovensku, ale aj ľudia, že v prípade, ak teda my nebudeme mať rómskeho europoslanca, alebo Romovia nebudú mať svojho zastupcu v Europarlamente, čo to znamená pre Romov? No jednoducho, ich hlas a všetka tá pomoc, ktorá z Európskeho parlamentu prichádza, už nebude. Už nebude. Áno. Lebo si nemyslíte, že príde tam nejaký, teraz bude možno expresívny gáďo a bude sa tam zastávať Rómov. Určite, taký že nie. Taký sa ešte nenarodil. Nie. Jedine Matovič. Áno. Jedine Matovič. Presne. A tí ostatní mu nadávajú, že je cigánsky barón či vajda či čo. Hej, ale veľmi mu nadávajú. Nie, je to iba človek, ktorý nerobí rozdiely a dá príležitosť každému. Áno. A keď má dostať príležitosť ten, tak dostane aj žltý, aj zelený, aj modrý, aj červený. A keď má prísť nejaká pomoc zo štátu, tak to dostane každý. Nerom, ale aj Róm. Mm-hmm. A všetci bez rozdielu. Fico by robil opačne. Ten dáva výhody iba svojim, tým svojim kumpánom, ktorí rozkradali Slovensko. Pôjdeme asi máte dovnútra. Máte pravdu. Tak, tak.
odporúčam naozaj každému jednému tomu, ktorý hovorí o Rómoch, že máme jesť psoch, máme žiť 12 v nejakej malej izbe, aby prišiel do Zamutova. Aby prišiel do Zamutova, aby sa pozrel na všetky tie domy, na tých ľudí, ktorí tu vedú zodpovedný a slušný život, ktorí platia dane od vody. Dome bývame 12. Všetci tí rasisti, ktorí, ja si myslím, po väčšine žijú ešte horšie ako Rómovia, áno, by mali prísť sem do Zamutova pozrieť sa na tie domy. A všetko zo svojho a zodpovedne, bez kradnutia, pán Fico, bez kradnutia. No, som sa rozčertil. A to sme nechceli. No, práve, že nechcem, že by ste sa rozčertili. Nie. Jak to tu rozvoniava. Hej. Že? Presne. Až vonku počuť. No, kuchári sedia. Už majú asi... Oddychujem trošku. No, tak. Aj ste čo to popili? A už ste aj popratali. Už máte aj popratané. To znamená, že už o chvíľku bude aj navarené. Áno. Ešte možno nejakých 10 minút a budeme jesť. Dám ti mikrofón. Aj tu je jeden. Takže ešte chvíľku trpezlivosti a... Čujem, že baterky máme dosť. Koľko máme baterky? 15%. Tak. Budeme si musieť pohnúť. Čiže vy zatiaľ dajte taniere už na stôl. Pripravte, hej. Šalatiky a... Už iba teda budeme čakať na mesko. No ale mesko vonia dobre? Hej, však to až vonku cítiť. Vonku cítiť? Hej. Áno. Malo pijete. Skoro vôbec. Máte tu aj romskú kapelu? Áno. A nám hrali na jednej oslave. Nám hrali, nie? Na jednej oslave. Či? Hrali. Hra je teraz Gypsy Derricksen. Derricksen. Na bicie, no. To poznám tiež. A oni sú z Zamutova? A toto môže mi hodiť. Toto, hej. Tak pozdravujeme chlapcov z Derricksenu. Gypsy Derricksen a Gypsy... Kategi. Pozdravujeme. Už je hrajú. Ale ich mladí hrajú, nie? A to je syn, tvoj syn hra. A to je z kapele, hej, tých mladých. Tak pozdravujeme. Ďakujeme. Však pustíte dačo od nich. Od nich? Pustíte dačo. Toto, jak sa píšte. Ja vás už nechcem... Dobre to vyzerá. Už tu ostanete. Ostaneme tu. No však ako pripravme to zatiaľ. Dajme na stôl, hovorím, že taniere, šalatiky a už teda povedeme na to. Už to iba vlastne nechám nejakým spôsobom to meso dorobiť, ale ja si myslím, že každú chvíľu by to malo byť. A niektorí majú bočík dokonca v podstate radšej taký tvrdší, že taký... Niektorí majú radi mäkký, niektorí tvrdší, ale tak ja aj taký zjem. Mne to je jedno. Dôležité je, že to je bočík. Ja som ťa videl ráno jesť bočík taký, ale uvarený, nie? No. S paprikou, či? No, to je tiež dobré. Takže dajme to, neviem. A čo som chcela povedať? Na večera budem. Gadžikanes. Sarkames. Prekadatome na tekala. Či sarkames interesy? Či nie, však ako meso dáme asi na jeden tanier, dáme tuto na jeden tanier dáme meso. No. A tak, však tam už máme. A každý si naloží to, čo chce na tanier. No. Každý si naloží, dobre, sám. Tak ja chcem, dobre? Škoda, že necítite tú vôňu toho mesa. Jezuska. Veľmi pekne vonia. To až vonku. A na vlasti by to bolo ešte lepšie. Čiže to je jedno. Ten bočík ako pustil masť,
Takže... Veď také masné. Ďakujem pekne. Také dobré. Takže môžeme to už vypnúť. Ahoj. Ahoj. Ako sa voláš? Čo? Ako sa voláš? Milan. Milan. To je tvoj syn, Zuzka? Super, Milan, čau. Čau. No dobre, tak som to vypol. Tak ideme to naložiť v podstate na jeden tanier. Môžem? Prosím? Podnosy donesiem. Jaké podnosy myslíš? To, čo som mala na stôl. Ako chceš, ako však. My to naložíme, ochutnáme a potom budeme všetci teda nejak jesť. Čiže nemusíš možno. A? Nerob si starosti. To je Gypsy Derrickson? Hej. Tak ideme pozrieť. Tam na Gypsy, pozri sa ten. Aha. Taký krásny. To je nejaká nová kapela? No. To od Gypsy Katek, hey. Ale to synovia už, vieš, tam. Ten je kamarát, aha, je s ním. On je Gypsy Katek, ten takisto na klavesi. A ten môj syn. Úžasné. Parádne. A dneska je sobota, dneska je doma, či išiel niekde hrať? On išiel na pušku sebe zarobiť. Hej, ale chodia hrávať takto piatky, soboty, nie? Zábavy, oslavy, hostiny. Až hostiny. Tu je na Čechoch boli. No, výborne. Čiže dneska majú voľno, dneska... No, voľno majú. Sprievajú Ježišovi. Hej. Aj muž bol v kapele, Gypsy Seat, tiež tu. Hej. Tiež na bicie hra. Amaro. Amaro. Už je starý. Ale? A Kora, poznáte z Pavlovec? No však aj s nimi hral. Hej. Teraz na fotke je syn. Oni. Legendu našu. Legenda, nie? Koro, legenda naša, no. No dobré, no. Však ako, len teraz tak dajme, že by sme každý ochutnali niečo a potom to dojeme. Tak. Rikňa. Čo? Jaké to ten podnosí? Čo to mi netreba, ne? To mi netreba podnosí. Chceš už, tak ti dám. Daj tam. No to už. No to vyzerá dobre. Toto zoberieme tu? Možno si to niekto bude chcieť ako ešte poliať tou masťou. A muž, toto ľubí. No, však ja tiež. Hej. Ja tiež. A... Tak, Zuzka, čo si tu doma? Možno naloží nám trošku, akože každému, že nalož teraz ako z toho mesa. Dáme si tomu marikli, však ako tak, že iba... Alebo nechaj, každý nech si zobere sám. Dobre? No. Tak zoberte si tanier do ruky. A ešte nám dajte vidličky každému. Je treba pre mňa, Marikule. Dobre, tak. Tak. No a každý nech si zobere v podstate kúsok mesa, Marikli. Poďte, dajte si, zdraví. Nie, najprv vy. Tak. Daj si poriadny falaš. A môžeš aj lyžičku dať na ten výpek, že si to polejeme? Ale ja bude dosť aj pre Štefana. No jasné. Štefan, dá si aj ty, nie? Peťo. Čiže ja si tam dám ešte tú cibulu. Chce niekto od Peťo asi nie, že? Ja nie. Peťo mi treba dať viac cibuli. Nemáme cibuľu. Chce niekto ten výpek? Nie, nie. Ale meké mesto. No. Ale tá Marikli nemá chybu, ako to je tak meké. Zabité. Toto je super. To je naozaj super. Ja si tam čalamadu. Mesto. Tak.
No. No. Tak. No. Čo hovoríte na to? Vyzerá to skvelé. Dievčatá máte? Každý? Tak, skúsme to ochutnať teraz. Ja si sadnem. Samozrejme, že musíte si sadnúť všetci. A zaradiť. Máme dosť stoliček? Áno, samozrejme. Super. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Čo hovoríte, dámy? Výborné. No. Výborné? Štefan, Marika. Štefan. Buček. Tak budeme končiť, aby sa aj Štefan mohol najesť. Sme veľmi radi, že ste nás pozerali. Boli sme v Zamutove. Boli sme u Zuzky a bola tu pani susedka a sestra, ktoré nám tu pomáhali a sme veľmi radi, že sa nám podarilo znova uvariť perfektné jedlo. A sme veľmi radi, že ste nás pozerali, tak sa rozlúčme. Ahojte. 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 Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ahojte.